Ideme sa báť, dámy a pánové. Hola, señor. Hola, kolo terorista. Ne, nič. Trehla. A ono sa dá ísť už tie office room zrovno, tak chceme pokračovať ďalej, alebo ideme úplne znova? Tak ja by som prešiel hento. Takže dám office rooms? Počkaj, office rooms, no tak poďme office rooms, yes. Dobre, tak nemusíme to ísť celé znova. Či chcete, a na čo pojeme znova, to už sme dali. No, chat, ideme na to, pokračujeme. 49 la babaji! Dobre, mám aj inventár, všetko. Aj! Aha, my musíme... Jo, tie poistky musíme nahodiť, máme ich? No ja mám baterku, mám nejaké mlieko. Aha, mám tie fuzzy, poďme. Tu je niečo na večer. Dobre, poďme, ideme. No, 3, 4. Išlo to? Prečo to nič neurobilo? Poď ešte raz. 3, 4. Mačkaj to furt. A ideme, one. Speedrun. My sme neurobili, vieš čo, ten trezor. My nemáme tu p***inu, že ho vidíme cez stenu. Aha. No, tak to sme v p***i, riadne. No poď tu. Tak to musíme, kámo, vybrejniť inak. Mám jeden. Nice, babeňa. Uže. Kde je? Tu je, ty k***ot. Ne***ol ťa. Tak ja... Ježiš, to si ty k***ot. Toto je najhorší labyrint. Nie, tu není nič. A! Máš? Jo. Ale on tu už bude na fo... No, musíme rýchlo, lebo on teraz zmizol, vieš? Kým tíka ten čas, tak máme čas ho to hľadať bez neho. Mám jeden. Nice! Teraz keď vidím, on som mŕtvy. Nice, Dominik. Pekne. Do p***i! Tak ja sa jem... Ja idem do p***i. Nie! Ty vy***aný hnus! Nie, toto je slepák! Nech sa mne ide. Musíme to dať, kámo. Posledný balíček potrebujem. Mám, let's go! Ty k***o, on bol pri mne. Oooo! Jo, to je on. Čo teraz? Neviem. Let's blow the candles, poď. Ty k***ot! Čo teraz? Ježiš, musíme... Blow the candle! Áno, musíme ísť po tých... Jo. Rýchlo, kým sa zobudí. Nie, ja som v slepej. Kámo. Mám jednu. No ja viem, ale... Mám. Nice. Ja sa neviem hýbať! Aha. Hasol som. Nie. Naspäť úplne na štart. Mne sa nedá hýbať, Dominik. Ja musel som sa prezliecť, aby mi išlo hýbať. Dobre.
kurva. Dodýchči, ty kot! Mám! Fúkaj! Mám! Hotovo! Musíme ísť k torte! Ja musím to celé obísť znova. Máš? Nice! Bez kart mám nejakú. To bude od dverí. Neviem, nevidím. Jo, poď! A to není tadeto. Tadeto. Jo, tu, mám. Kde? Ty k***o! Musíš okolo, jak on bol v rohu, vieš? K***a, Dominik! Nezabíjaj mňa teraz, že nie? Nie, on má Dominik, má tú kartu do p***čej. No, je to celé na tebe, kamo, teraz. No, poď mňa. Poď! Mňa zober! Tak, poď, debilko, poď! Chyť ma! Dobre. Je to na tebe, Dominik, musíš. Musíš ísť k tej scéne, kde on začínal. Tam je tá cesta až sem potom. Ja som mohol celý čas prejsť, to si robíš zo mňa. Dobre, sme vonku. A čo sme z tohto získali? Red card nejakú. Aha. No tak poďme spraviť ten trezor. Ja už som mal dole vymierať, kámo, ja som nás stratil veľa životov. Čakaj, není tu random, one? Není. Dobre, jak to bolo chat? Pamätáte si to niekto? Yeah! Let's go! Mám to? No jasný. No, mám tu... mám, dobre, čiže... Jaký papier máš? Jo, mám tu nejak dešifrovanie tej klávesnice a musíme teraz podľa farieb ísť, čiže... Musíme ísť k počítaču a zistiť poradie farieb na tých papierikoch, vieš, čo sú tam napísané. Čiže musíme teraz... Počko, červené O. Počkaj, idem k tebe? Jo. Rúžové vyzerá skôr byť. Ja si to asi pofotím, alebo čo. Červená vonka. Ja si to doma fotím na mobil. Ide sem ten test, že? Menšie zlo si... Ty k***ot. Menšie zlo som si vybral. Nemáš pilule? OK. Červená je prvá, to je Y, dobre. Ktoré sme myslí, chat? Ktoré bolo to modré? Toto, že? Čiže prvé je vonka, to je Y. Druhé je modrá. Modré bolo to Ečko, že? Tretie je ružové, to bolo Očko. A Očko je v tej šifre B. Štvrté je zelené, to je to Tčko. A to Tčko znamená A. Piaté je biele, to bolo takéto divné O. A to je V. A posledné šieste je sivé a sivé bolo I. A Ičko je... Ičko. I sivé bolo v tej ABCD M. Jo! Pome! Ty si hacker jak... Nerobkaj! Kámo! Neviem si tam, ale nemáme ísť, kámo. Dobre, reálne ten kód bol, že jeba vm. Tu. No a tu pred nami sú prišeri, ale extrémne veľa. Nechod tam! Ja som chcel. Musíme vypnúť tie elektriky. Musím ísť vybrať tie poistky? Áno. Tak chceš čakať tu? Ja to obehnem rýchlo.
Dobrá práca. No ale už tam bude, čavo. Ne, poď, poď, je to čisté. No, no môžeme ísť. Tu sa nedá sprintovať vo vode. Fučíš, jak moja priateľka pri sexe? Lebo smrdiš. A počkej, počkej, niekto ďalej. Pozrieme Richery. No, to je nejaká skarina, počkej. Na ľavo je 6. Nová entita, nová entita. Táto kreatúra má viacero končatín. Nemajú oči ani uši. Čiže ťa napadnú iba keď si príliš blízko pri nich. Sú veľmi nebezpeční a sneaky. Väčšinou sú v grupách hľadajúci jedlo. Je dobrý nápad používať motion tracker, aby si sa vyhol útokom od tejto príšery. Takže budem sa na teba spoliehať. Dobre, ale ty svieť, svieť. Jo, ja som svetlo, ty si frajer. To čo? Je tu mŕtvý chlapec. The next pool is fully radioactive, is also is full of rare creatures surrounding below the water. Ok, čiže pod vodou sú typci, dajme si skafandre. Let's, no, let's go. Čiže stamina bude v p***. No, musíme byť opatrní. Tam sú dvere na konci. Poď, poď, poď. Vieš, že nebude... Stoj. No. Koľko je toho? Počkaj, počkaj, kade pôjdeme, ukáž? Tam rovno p***. Naľavo, naľavo do mňa. Ja som proste za tebou. Šáti, nastav to, jednu robotu si mal do... No a od znova, dobre. No a počkaj, tak mám si dať aj ja ten motion sensor? Daj, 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 kámo, lebo to keď uvidíš, koľko je tam počkej. Oni sa hýbu? Áno, oni sa hýbu, kámo. To je po kraji. Ne, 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 nechoď po kraji. Ne? Ne. Takto, teraz keď pojeme tuto, tak by to mohlo byť v pohode. Easy. Ja som tu. Idem, idem. Aj, to ja som tu to, ne. Zvukom pohybotechnik, ty vole. Let's go. To, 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 jo, aj, okej. Okay. Čo je, čo je? Musíš mať červenú kartu, daj. No, to máme. Dobre, dobre, vy kokos, idem jak pila. Počkaj, pozrieme si, kde sú pičeri. Toto nevyzerá dobre. Pred nami nič. Ale nie už. Ale daj nie. Dobre, kozmotisk si daj dole. Dám, dám, dám. Kozmotisk, ty si kokos. Ježiš, nie, my sme naspäť hentam. Už nie, tyto. A tu nič není, kámo. Dvere! To mi... Kámo, tak ja otvorím dvere a tam pes. Chápeš? Ale on nebol na rade, kámo. Nemáš vodu? Mám, mám. A kde si šiel? Kde je? Ah, to kde sú dvere, to čo? Ja tu nevidím textúru. To kde sme? Prešli? Incredible, you are awake.
Let me told you something. You were took to the hospital after someone finds you on your office work. You were fainted and inconscient, but that happened 2 years ago. After that, you fell in coma. I know, it's hard to believe, but you were in coma for 2 years, so take it easy. It's amazing to see you are back. I will let you assimilate it and I'll back later. Ten text to speech, a jak nemá animácie, to je super. To sme to dali? Čo c***e? Ej! Tak to celkom speedrun. To sme celkom zbušili, ale. Do 41 minút nám to trvalo, no? Pekne. Najťažšie to bolo s tými balónom s k***om. Jez, no to bolo skôr, že neférne, že ťažké.